Keď si pustíš debut Gully Boys, prvé, čo ťa udrie, je kombinácia špinavého gitarového náboja s chytlavými refrénmi a to je presne formula, ktorú dnes fanúšikovia alternatívneho roku vyhľadávajú. Album je dramaturgicky rozvrhnutý tak, aby išiel od priamočiarého útoku ku skladbám, ktoré na seba berú ťaživú náladu. V strede platne nájdeš momenty, ktoré ťa nútia znovu si uvedomiť, prečo počúvaš ty rock práve teraz. Texty na albume sa lokálne a zároveň univerzálne dotýkajú tém ochrany komunít, domova a identity. Pričom skladby ako Murder Police alebo Speed majú silný sociálny odkaz a zároveň punkovú priamočiarosť. Produkčné rozhodnutia, ako zachovať mikrodetaily v strede mixu alebo naopak rozšíriť stereo pole v refrénoch, sú viditeľné a dávajú albumu profesionálnu, no nie presladenú farbu. Celkovo je debut Gully Boy nahrávkou, ktorá kombinuje vážnu spoločenskú výpoveď, energickú hudbu, ktorá chce byť počutá hlasno a srdcom.